Čaute, vítam vás u dnešného zostrihu a dneska už to máme aj s komentom, jak som slúbil minule. V dnešnom zápase uvidíme strašne, ale že strašne veľa faulov a je tu to nádherný Dávidov gól, čo sa krásne prekučkoval, uvidíte. A potom tu ešte uvidíte takýto hnusný faul, na ktorý sa musela privolať až sanitka. A potom v poslednej minúte uvidíte takúto nádhernú šancu. Čaute, vítam vás z dnešného zápasu. Dneska už to tu máme aj s komentom, jak som slúbil. A môžeme ísť na zostavy. Milan Kukučka, Dávid Červenák, Lukáš Sudovský, Ondrej Godár, Richard Konopásek, Matej Jánošík, Martin Drozda, Kristián Klampárik, Peter Hudák, Jozef Švihorík a v bráne Roman Áč. Potom tu máme náhradníkov Pavol Mego, Juraj Mikula, Lukáš Novosedlík, realizačný tím Miloš Konopásek, člen realizačného tímu Tomáš Cinglekár, Miloš Konopásek technický vedúci a Pavol Mego tréner. Základná zostava Cabaj Čáporu, Lukáš Cintula, Matej Kompas, Jan Tatár, Kristián Santa, Pavol Laca, Anton Štefánko, Tomáš Tkáčik, Marek Baránik, Rastislav Hrnek, Matej Snovák a bráne Marek Holý. Potom tu máme náhradníkov Marián Kresan, Branislav Kompas, Tomáš Kolečány, Peter Snovák. Realizačný tím Rastislav Kompas lekár, Michal Ďuriš, technický vedúci. Vpred, bok po boku, až do konca, Rumanová navždy. Dobre, začal nám tu prvý polčas. Dixi krásne spracovanie, jak prešiel. Dobrá nahrávka, ale Sudo to len dobehol. Máme tu priamy kop, uvidíme čo sa stane. Dobre, nic z toho. Dobre, Ondro nahral na Ričiho. Riči späť na Ondra. Uvidíme, čo Ondro vymyslí. Dobre nahral. Na Dixiho. Dixi veľmi dobre. Pozrite sa. Sudo, dajú tam gól. 6. minúta gól. Lukáš Sudovský 1-0. Tu máme ešte spomalený záber na Lukášov gól. Pekný. Sosna nahráva domov, no to celkom riskantné, Roman to odkopol. Loptu ešte nemáme furt pod kontrolu, Kikovi sa nepodarila nahrávka. Lukáš Cintula nahráva ešte. Dobre, Drozdo zblokoval. Pozor na to Roman a dostávame gól, 9. minúta, gól Kristián Santa. Tu máme ešte spomalený záber na gól Kristiána Santa v 9. minúte. Dobre, Cabajčani majú out. Hádže na Mateja Kompasa. Matej Kompas, petička na Jana Tatára. Pavol Laca v šanci, ale dobre Roman. Pozor na tento nebezpečný center, ktorý ide na Mareka Baránika. Marek Baránik. Dobre, našťastie. Není gól. Ondro, krásny center na Dixiho. Dixi nadodí sa, ide sám na bránu. Hej, tak toto musí byť žltá karta. Tak, žltá karta není, ale máme priamy kop. Uvidíme, čo Sudo vymyslí. Sudo trafil múr. Nevadí.
Miňo rozohráva rozhodcovskú, Miňo dáva na Ondra. Ondro, dobrý center. No, Riči, daj ho tam. No, nikoho tam není. Jaj. Abaj už rozohral out, ale pozor tu na kompasa, ktorý sa dostáva dopredu, ale nádherne Ondro. Kiko, musíš ho mať, nemôže ti prejsť, no, dobre. Dixie to odkopol, ale ešte furt nemáme loptu pod kontrolou, dobre dodís, ale toto bude faul, áno, Cabajčania majú faul. No, Cabajčania rozohrali, pozor na tú hlavičku. Miňo nahral. Ondro bude dávať center. Ondro dáva na Maťa. Maťo. Dobre, na Davida. David si to krásne dal s Dodisom. Dodis, Sudo, Riči. Riči dal krásnu vezičku na Suda, ale to tomu nevyšlo. Škoda. Cabajčania majú roh. Uvidíme, čo z tohto vymyslia. Pozor na to, ale toto nie je 24. minúta. Christian Santa gól z rohu. Tu máme ešte spomalený záber na to, ale toto sme nemuseli dostať takýto gól. Nevadí. Máme tu odkop od brány. Tuto lopta prepadla na zaobranu, ale pozor, Lukáš Cintula ide dopredu, Roman nádherný zákrok. Ešte sa aj zbavte. David sa snaží zobrať loptu. David. Uvidíme, čo mi myslí. Ale toto nie je, však to nebol faul. Tu z takejto situácie nemôžu byť zás až tak nebezpečný, jedine, že by si to zle postrážili. Máme tu center. Hlavička, Matej Kompas, ale toto nie je. 31. minúta, gól. Matej Kompas. Tu máme spomalený záber na gól, takúto hlavičku. Sa Matej ešte snaží dostať. Oj. No, vidíme. Tinko v akcii. Musí dávať sprej. Dobre, Sosna môže nacentrovať. Uvidíme, čo z toho bude. Sosna. Nic z toho není. Riči vybojoval loptu. Center na Suda. Sudo hlavičku na Dixieho. Dixie môže ísť sám na bránu. Porobil jedného obrancu, nahráva Miňovi, ale Miňo asi nestihne dobehnúť. Nestihol. Pozor na tento out. Tu ešte Cabajčani možno niečo vymyslia. Dobre, Ondro, máš ho. Hej, čo to bolo? Na gól neplatí. Fauly máme. 38. minúta. Žltá karta, Christian Santa. Kritika rozhodcovi bez použitia vulgarizmu. Lopta zase prepadla za obranu. Ježišmaria, toto neviem, čo sa stalo. Nevadí. Roman nahráva na Ričiho. Riči. Center na Miňa. Miňo mohol lepšie spracovať, nevadí, stále má loptu. Miňo sa snaží ešte udržať. Dobre, máme loptu. Dobre, Ondro môže nacentrovať. Ondro centruje do 16, ale nepodarilo sa nám z toho dať gól. Ešte Dávid to nahral do obrany. Sosna nahráva krásnu na Miňa. Miňo nestíha dobehnúť. Dobre, Ondro hádže auty, nádherný aut do 16, ale nevadí, dobre Dávid. Ešte dával na Dodisa, ale tomu sa nepodarilo nič vymyslieť. Dávid sa ešte snaží vybojovať loptu, nepodarilo sa mu to, nevadí. Aj, toto je trošku menšia hádka, no. Dávid asi bude vidieť žltú kartu. No áno, Dávid dostáva žltú kartu. Miňo na Dixieho, Dixie krásny center, ktorý sa dostal na Davida. David sa ešte nejakým štýlom pokúsal dať na Ričiho. Riči, Drozda, nemusel, mohol z prvej, nevadí. Riči ešte hlavičkuje, snaží sa tam dostať.
Hej, ale toto už musí byť faul. No. Uvidíme, čo Richie vymyslí. Richie! Ty kokos, čo to chytil? Sudo! Gól! 43. minúta. Gól Lukáš Sudovský. Tu máme ešte spomalený záber. Musíme pochváliť Richieho veľmi krásne. A tuto už iba Sudo doťukol. Do brány. A máme tu koniec prvého polčasu, stav 2-3. Naši sa snažia vybojovať loptu. Dodis ju možno vybojuje, aj, toto bolo strifal. Uvidíme, čo Pavol Laca vymyslí. Dáva center do 16, ale tento už nebezpečný nebude. Sosna posúva na Richieho, Richie posúva na Davida, David ide hore, ale hej, tak toto nie. To musí byť karta. Musí to byť karta. A uvidíme, čo tu bude. Cristian Santa dostáva druhú žltú kartu, čo znamená, že má červenú. Sosna centruje do 16. Sudo pekná hlavička, ale Kompas ju dal preč. Drozdo ešte udržiava loptu, nahráva na Miňa. Miňo sa krásne dostal, aj toto je hnusný faul. Sosna môže nacentrovať, ale mimo brány. Lopta sa dostáva na Miňa. Miňo ešte čo vymyslí, Miňo nahral na Drozdu, Drozda vystrelil, ale brankár mu to vyčapal. Kiko nahral Miňovi, Miňo šprintuje, obehol jedného hráča, ide jak Prime Messi. Obehol ďalšieho hráča, ale tohto ustihnú nepredbehne. Dobre, máme auty. Miňo dáva na Dodisa. Dodis späť na Miňa. Miňo sa snaží dostať do 16, ale nevydarilo sa mu to. Ale ešte Dodis. Dodis vyskúša vystreliť. Z toho nič nebude. Máme tu odkov od brány. Je to presne na Richie. Ojoj, aké spracovanie. Richie ešte má loptu furt, ešte tam kľúčkuje. Nahráva na Ondra. Ondro asi vyskúša nacentrovať a nie. Snaží sa obehnúť hráča. Ešte dobrý center, ale rovno do rukavíc. Richie sa snaží zobrať loptu, Richie krásne zobral loptu, teraz má rýchly break, môže utekať dopredu. Ešte to ustal, nahral na Davida. David ešte má furt loptu, krásna kľúčka, David, gól! 60. minúta, gól David Červenák. Tu máme ešte spomalený záber na krásny Davidov gól, tu ho krásne prekľúčkoval a po zemi kličke zakončil. Tu sa ešte snaží napadať Mateja Nováka, ktorý dal nahrávku domov. Trnavský brankár dáva nákop do stredu ihriska. Joj, toto bude žltá karta pre Richieho alebo pre Ondra. Uvidíme, čo sa deje. Tu si ešte pozrieme opakovaný záber. Ježiš, tak toto nebude žltá ani vôbec. Ondro ho tam sotil Richieho. To bude červená. Pozeráme sa, ale vyzerá to tak, že Marekovi Baráníkovi je vidieť kost, tak tuto sa bude musieť privolať sanitka. No uvidíme, čo sa stane, no. Toto je ťažké zranenie, no. Tu už sa nemôže ani postaviť, ale nič, ale vyzerá, že iba z nohou môže. Už pribehol aj Rastislav Kompas, ktorý asi pôjde ošetriť Mareka Baránika. Zavolajte sanitku niekto, nie? Keď ste domáci. No tak dobre som hovoril, bude treba zavolať sanitku. Dobre, sanitka prišla po 30 minútach.
Dobre, už Mareka Baraníka teraz dvíhajú na nosítka. A Mareka Baraníka už nakladajú do sanitky. Dobre no, sanitka už opúšťa stred ihriska a myslím, že toto bude červená karta buď pre Richieho alebo pre Ondreja Godára. Uvidíme, a je to tak, červená karta pre Ondra. A ešte tu je striedanie Marek Baránik a Peter Novák. Richie mu tu nevyšla fintička a to zabajskí hráči čo skúšajú a tuto, joj, to na trenky, to Roman má. Dobre. Sudo nahráva Dávidovi, Dávid ešte sa snaží prekľúčkovať cez hráčov, čož mu vyšlo, Dávid. Strieľa, ale bohužiaľ iba do rukavíc brankárovi. Miňo šprintuje za loptu, ale toto neviem, či stihne dobehnúť. A dobre, stihol dobehnúť. Miňo jeho center na Dixieho a čo toto netrafil. Ešte si tu môžeme pozrieť túto Dixieho krásnu šancu v spomávanom zábere a naskočila mu. Nevadí, čo už. Richie, krásna nahrávka na Miňa, Miňo ide na bránu, ale z tohto sa nevyvleče. No, máme roh. Miňo to nacentruje. Miňo to nacentroval, ale bohužiaľ iba brankárovi do rukavíc. Dávid sa už ešte snaží odkopnúť, krásne odkopol. Sudo nevie, kde lopta, ale našiel ju. Sudo sa to snaží šibovať naspäť, krásne. Richie nahráva na Dodisa. Dodis nahráva na Suda, ale skočila mu. Peter Novák nacentroval. Richie sa ešte snažil ako prerušiť situáciu. Lukáš Cintula tuto prechádza cez kika. Lukáš Cintula ešte prešiel, toto nemôže padnúť. Áno, Roman, výborný zákrok. A Dodis to dal pre... Ale Miňo sa ešte snaží. Áno, Miňo ide do breaku, Miňo ešte sa snaží vyšprintovať, ale nič z toho. To bolo? To myslíš vážne? No fantázia, páni! Vám jedno byť dvom! Máme tu dve striedania, 85. minúta, dole Kiko Klampárik, striedavúci hráč Palomego. A ďalej tu je Miňo Kubučka a striedavúci hráč Lukáš Novosedlík a Vegas Kutáč. Kutino už nabieha na ihrisko. A ešte tu máme striedanie hostov, 87. minúta, Jan Tatar dole a hore Marian Kresan. Richie dáva center. Dixie sa to ešte snažil odlavičkovať. Dávid ide pre loptu. Dávid to stihol ešte krásne prebrať. Dávid to nahráva Kutáčovi. Kutáč nedal. Čo toto sa stalo teraz? Tu si pozrieme spomalený záber. Tak toto Kutáč mohol rozhodnúť celý zápas. Rumanova mohla vyhrať 4-3 a trafil brankára. Toto je obrovská smola. Som sa snažil prebrať, ale Kompas bol rýchlejší. Kompas nahráva na Kresana. Kresan ešte to tam nahráva do stredu. Znova na Kresana. Kresanov center. Však neskončil bráne. Roman to zalepil. Cabajčani majú out. Dávajú ho na Pavolaca. Pavolaca ho dával na Lukáša Cintula. Lukáš Cintula ide hore. Ale Roman, nádherný zákrok. Bude asi posledná situácia v tomto zápase. Dobre, Sosna odlavičkoval. Takže ešte hore. A je odpískané. Remíza. Cabajča por 3. Kumanová 3. Chalani, toto je vaše? Tam bolo vzadu.
Čaute, Jana.